srdečne vás privítať v galérii Baneckého múzea v Rožňave. Chcem osobitne veľmi srdečne privítať výstavujúcich autorov, ktorí nám poskytli fotografie na túto výstavu Rožňavskej jaskyňarskej fotografie. V prvom rade sa veľmi tešíme, že nás poctil svojou prítomnosťou pán Miroslav Hujdič. Ďalej, ďakujeme. Môžeme ísť hneď ďalej. Ďakujeme Tomášovi Lazarovi za príspevok z jeho archívu osobného. Ďakujeme Mihalovi Kapustovi, ktorý sa mi stratil v dave, ale tiež je tu prítomný. Ďakujem aj Jaroslavovi Stankovičovi, tiež je stratený medzi hostami. Áno, Milan Kapusta. Nájde sa Jaro Stankovič. Nech sa páči, poďte sa. Poznáte určite, ale tak sme radi, že ich máme takto pohromade. A bratislavská premiéra tejto výstavy bola vo februári a tam spolu s nami otvárali Alexander Buzinka aj ďalší vystavujúci autor, ktorý dnes tu osobne nemohol byť prítomný, ale jeho fotografie tu s nami sú. Tak ja by som teraz odovzdala slovo poverenému riaditeľovi Baneckého múzea, pánovi Martinovi Kovačovi, a za ním budú nasledovať ďalší rečníci. Takže nech sa páči, pán riaditeľ. Dovolte, aby som aj ja vás privítal na dnešnej vernisáži pod názvom Zem nad hlavou. Ja by som sa v prvom rade chcel poďakovať kurátorskému páru za túto nádhernú výstavu, ktorú sme sa mohli prezentovať nie len v Bratislave, ale aj tu v rodnom kraji. Prezentovať aj ako Banecké múzeum, aj ako súkromné osoby, ako kraj, mesto a okolie. Takže ja by som predal ešte slovo svojej kolegynky, ktorá by povedala pár slov a potom by pokračoval Noro s tým, že by predstavil túto výstavu podrobnejšie. Dobrý deň, prajem, pekné popoludne. Chcela by som vám len pár slovami vysvetliť, aká je vlastne súvislosť medzi Baneckým múzeom v Rožňave a jaskyniarstvom a že tá spolupráca už celé 10 ročia je veľmi bohatá, keďže vidíme jaskyniarske fotografie. Tak začala by som tým, že v roku 2001 bol v Baneckom múzeu v Rožňave vytvorený úsek na dokumentáciu svetového prírodného dedičstva, ochrany prírody a jaskyniarstva. Vlastne dôvodom bola tá skutočnosť, že okrem staročných baneckých tradícií má v okolí Rožňavy svoje zastúpenie aj praktické jaskyniarstvo, čo je vlastne dané blízkosťou slovenského krasu, najväčšieho krasového územia na území Slovenska. No a ďalšou skutočnosťou bolo zaradenie jaskýň slovenského a arktického krasu do svetového prírodného dedičstva v roku 1995. Speleologický výskum, či amatérsky alebo profesionálny, je základom jaskyňarskej činnosti a vlastne o vznik a rozvoj amatérskeho dobrovoľného jaskyňarského výskumu v Rožňave sa zaslúžili tých počiatkov traja priatelia, ktorých pamiatka je v súčasnosti veľmi živá. A boli to William Rozložník, Ladislav Hréni a Štefán Roda, ktorí začali spolu jaskyňačiť vlastne v tej polovici 50. rokov, odkedy vlastne sa aj datuje vlastne začiatok toho jaskyňarstva organizovaného rožňavského. Jaskyňarský výskum a prieskum na Slovensku v tom období zastrešovala Slovenská speleologická spoločnosť. No a vlastne objav napríklad Bombaseckej jaskyne sa už uskutočnil práve pod hlavičkou tejto Slovenskej speleologickej spoločnosti, ale jej činnosť sa postupne dostávala do útlmu a dobrovoľní jaskyniari postupne prešli pod riaditeľstvo pre cestovný ruch pri poverenictve dopravy ako speleologická zložka. To bolo v roku 1952 a neskôr v 54. roku pod národný podnik Turista. Materiálnej podpory sa im dostávalo čím ďalej tým menej. Vlastne amatérske jaskyniarstvo v tom období len prežívalo. Z uvedeného je zrejme, že aj rožňavská skupina jaskyniarov bola nútená prežívať dobu stagnácie. Veľkým oživením alebo veľkým pozitívom pre rožňavské jaskyniarstvo bolo znovu otvorenie Baneckého múzea v Rožňave 13. maja 1956, pretože tu od prvej chvíle začali spolupracovať s múzeom dobrovoľní spolupracovníci v rôznych sekciách.
a medzi inými napríklad aj jaskyňarská sekcia, ktorá bola zaradená do archeologickej časti a vykonávala archeologický výskum v spolupráci s Archeologickým ústavom Slovenskej akadémie vied Nitra v Silickej Ladnici, napríklad a v Zádielskej doline, a archeologické artefakty, mnohé z nich dodnes máme v múzeu ako vo fonde archeológia napríklad. Už v roku 1959 ale začali jaskyňári pracovať priamo pod záštitou múzea ako samostatný jaskyňarský krúžok, čo vlastne významnou mierou prispelo ku kvalitatívnemu pozdvihnutiu a aktivizácii činnosti skupiny. No a od roku 1966 pracovali ako jaskyňarská sekcia Banického múzea. No a v roku 1970 bola obnovená činnosť Slovenskej speleologickej spoločnosti a vlastne všetci jaskyňari potom už prešli do tejto spoločnosti, ale vlastne tá bohatá spolupráca rožňavských jaskyňarov aj s Banickým múzeom neprestala a pokračuje až dodnes. Čiže môžeme povedať, že vlastne Banické múzeum v Rožňave zastrešovalo rožňavských jaskyňarov 10 rokov od roku 1959 až do 69. roku. Aktivít bolo veľmi veľa, tu nie je na to čas, aby sme všetky spomenuli, ale aspoň v stručnosti, napríklad v roku 1983 sa uskutočnila výstava s názvom 35 rokov organizovaného jaskyňarstva v Rožňave, ktorej vernisáž sa uskutočnila práve tu v tejto galérii Banického múzea. No potom v roku 2005 speleoklub Minotaurus v Rožňave, ktorý projekt financoval v spolupráci s Banickým múzeom, vydal knižnú publikáciu Jaskyne slovenského krasu v živote Viliama Rozložníka. William Rozložník bol významnou osobnosťou slovenskej speleológie, jeden zo zakladateľov rožňavského organizovaného jaskyniarstva a spoluobjaviteľ Gombaseckej jaskyne. Bol zároveň zakladateľom speleopotápania na Slovensku. V roku 2007 ďalšia výstava osobnosti jaskyniarstva slovenského krasu vznikla v spolupráci so Slovenským múzeom ochrany prírody a jaskyniarstva. Tu ste si mohli pozrieť pred chvíľočkou vo vestibule a tu sme trošku dali na doplnenie tejto aktuálnej výstavy. No a pre zaujímavosť, v roku 2008 bola v Rožňave predstavená verejnosti spoločná putovná výstava Banického múzea v Rožňave, Aktelekského národného parku a speleoklubu Minotaurus pod názvom Jaskyne slovenského a aktelekského krasu Svetové dedičstvo v hĺbkach zeme. A táto výstava už mala odtedy mnoho repríz, či už na Slovensku, ale i v Maďarsku a v Českej republike. No a nemôžeme na tomto mieste nepripomenúť stálu expozíciu Banického múzea v Rožňave, príroda slovenského krasu a prilahlých oblastí, ktorá prezentuje nevšednú krajinu krasových nádherných plošín slovenského ľudohoria. No a táto expozícia pre zaujímavosť bola minulý rok aktualizovaná. Žiaľ, v dôsledku teraz súčasnej rozsiahlej rekonštrukcie budovy expozície Banictva a hutníctva je momentálne zatvorená, ale pre zaujímavosť dalo by sa povedať, že táto expozícia je čiastočne aj takou galériou Milana Kapustu, pretože má tam naozaj veľa veľmi pekných fotografií. Ako už som spomínala, úseť na dokumentáciu Svetového prírodného dedičstva ochrany prírody a jaskyniarstva v slovenskom krase vznikol v Banickom múzeu v roku 2001. To jeho zameranie je samozrejme už z názvu a vlastne sa začal v tom období budovať aj nový zbierkový fond. Od roku 2001 bola činnosť zameraná na zber medzi ešte žijúcimi starými jaskyňami, čo sa uskutočnilo v niektorých prípadoch doslova v hodine 12. V rámci úseku sa uskutočnil aj fyzický výskum v teréne na rôznych lokalitách, výsledky ktorého boli publikované v odborných periodikách a publikáciách. Do fondu speleológie Banického múzea sa dostali darom napríklad fotografie od pána Miroslava Hudiča z roku 1975 až 89 z rôznych jaskýň Československa, ako aj z iných štátov Európy, z expedícií, ktorých sa zúčastnil. Dokumentujú nielen jaskyne, ale aj povrchové krasové javy a ukážky cvičení jaskyných záchranárov. Viaceré z nich môžete vidieť aj tu na dnešnej vernisáži. Ďalšie predmety a písomný materiál o získaných zberom a darom od jaskyňarov alebo ich pozostalých
Trojmozvedných predmetov v počte bolo najviac získaných od pána Lázara. Sú to rôzne lezecké a zaisťovacie pomôcky. V súčasnosti speleológii už historickej hodnoty s počiatkom zavádzania tzv. Dvoj- a jednolanovej techniky do praxe. Je toho veľmi veľa, ktoré sa nachádza v súčasnosti vo fonde speleológia. Nebudem vám to všetko hovoriť. Isté, že patrí poďakovanie všetkým tým, ktorí svojimi vzácnymi predmetmi, fotografiami, zbierkami prispeli do fondu speleológia. No a to, že vlastne môžeme im ďakovať nielen im, ale napríklad bez písomnosti, pozostalosti pána Štefana Rodu, ktorý tiež tvorí pomocný materiál fondu speleológia, aby napríklad nemohla vzniknúť už spomenutá knižná publikácia Jaskyne slovenského krasu v živote Viliama Rozložníka a v takom širokom rozsahu určite ani príspevok uverejnený v zborníku Banického múzea k 110. výročiu založenia, ktorý prípadne si toto môžete pozrieť. Na záver, ale v žiadnom prípade, nie v poslednom rade, si veľké uznanie a poďakovanie zaslúži dnes už nebohý pracovník Banického múzea v Rožňave Pavol Horváth, ktorý novozaložený fond svetového prírodného dedičstva, ochrany prírody a jaskyniarstva doslova vybudoval. V súčasnosti úsek personálne obsadený nie je, ale pevne veríme, že v dohľadnej budúcnosti sa to zmení. Ja vám ďakujem za pozornosť.